Text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každý jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně máš vší využití. Aleluja, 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 aleluja.
Vyznávam všetko cestou, iba bratia a sestry, že som teraz zgrešil, myšlienkami, slovami, skutami, a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím vás, Svajú Máriu Žilánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánovu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci, nech nám hriechy odpustí, príjmite nás na večné. Keď
myslíme. A dnes sme telefonári v inej pôde, kde nás Boh pozýva prečo iný smer a vlastne akým duchovným smerom. No a veľmi často, ale si myslím, že vždy ten duchovný smer sa dá nejakým spôsobom tak ukázať aj cez bežný život. Asi cez veci, ktoré nevidíme, ktoré poznáme, ktoré sa nám páčia, ktoré nejakým spôsobom nám prinášajú radosť. No teraz sa veľmi sa poviem, možno keď ste ma videli s tými kvety, tak ste si pomysleli, čo to pán Fara nesie kvety. No a aké sú to kvety? Kto vie povedať? Môžeme tak, Adamko? Rúže. Rúže, áno. No a majú aj farby, rovnaké. Tieto kvety. Silvia? Nie. Čiže aké sú tam farby, aby som aj zistil, či nie ste na farboslovy trošku. No, Nelka? Rúžová a žltá. No, áno, aj taká krémová, by sme mohli povedať, ale áno, aj žltá. No a ktorá napríklad sa vám najviac, ktorá sa vám viac páči? Kde sa ktorá viac páči? Rúžová. Natálka. Čiže tá svetlá, krémová. Matejka. Čiže tá svetlejšia, malá. Rúžová. Nelka. A Silvia, už som sa pýtal, aká sa teda viac páči? Čiže tá svetlá je tá biela. No a vlastne, tak začnú nie sú najprv všetci, ale to prejde aj trošku majú aj muži také estetické cítenie. No a Martinko, tebe sa ktorá viac páči? Rúžová. Biela. Rúžová. Čiže vidíme, je to tak všetko spoločné. Vieme, vlastne také kvety, tak sa to rôzne páči. Čiže vidíme. Taký sme aj videli, že niekomu sa páči taká farba, inému taká farba. Čiže sme rôzny. A to je dobré, že sme rôzny. Zle by bolo, keby, čo myslíte, napríklad, že všetky deti povedali, že sa im páči rúžová, alebo keby všetky deti povedali, že sa im páči svetlá, odkiaľ bolo taký pasívny totalitný. Teda možno by sa nám to aj nepáčilo, ale pretože to hovorí ten druhý, tak hovorí aj ja. No vidím, že je to pravda, keď takto človek myslí, ale naozaj povie to vlastne, čo cíti, čo vníma. No a ešte by som sa vás upýtal, začnem teraz od chlapcov, aký je rozdiel medzi týmito kvetmi? Kto je? Všimnite si lepšie. Sanko. Napríklad jedna je malá, druhá veľká. Marek. Iné listy. No, vidíte, aké sa bývala iné listy, má každá z nich. Adamko? Iné farby. No, super. Martinko. Už všetko povedáš si, či nesúšam. A nie, rozdiel medzi životom a rúžom. Oni sú obidve. Však nevyzerajú vôbec, keby som nikdy. No, napríklad aj to je zásadný rozdiel, ako vybierky postrieť, tak to ešte nebude. A ty? Jedna rastie a jedna nie. Áno, čiže jedna žije, jedna by sme mohli povedať, a jedna je proste také niečo nejaké na to povedia. Čiže vidíme, milé deti, tu nám vidíme na tomto kvetom, že obidva sú krásne, obidva tieto kvety nejakým spôsobom je rúže nastanú, ale je to rozdiel. Jedna je živá, druhá je jedna žije, druhá vlastne nežije. Čiže je taká napodobenia. Ak by sme ich aj postupne, že by sme ich skúmali, tak vidíme, že tá živá úplne iné zloženie ako tá umela. Ale obidve sú krásne. Na čo myslíte, keby vlastne ste
a ty, Marek? Bielý. Živú. Živú. A to Marko. Bielý. Čiže živú. Silvia. Živá. Živú. Karin. No. Umelú. No. Čiže Karin je celá umelú. Natálka. Bielú. Živú, áno. Matejka. Živú. Alenka. Živú. Alenka. Teda, čiže vidíme aj tu je taký rozdiel možno, ale pomaly, viete to znova, každý povedal ten svoj názor, že vlastne v týchto dvoch kvetoch môžeme v podstate vnímať aj evanjelia alebo poslanie každého človeka, každého z nás. Bratia a sestry, dnes milé deti, vlastne uvádzame aj vy, rodičia, uvádzate svoje deti do sviatosti Eucharistie. No a ako som aj na začiatku spomínal, sviatosť Eucharistie vlastne o tom, aby sme boli ľudí, ktorí nie sú umení. Nie sú umení, nie sú ľudí, ktorí sú možno vední alebo už len o kráse, ale tiež pre druhých, neumierajú pre druhých. Na čo myslíte? Ešte mi povedzte taký rozdiel, že ako spočína v jednom družbe, tak ja neviem, povedzme za týždeň alebo za dva. No, Alenko. Že živá, keď nebude vo vode, tak zvedne a umelá tá bude stále. Áno, a ešte na kúpelky chceš niečo? Nie. Marek, Sanko, nie. A z dievča? Nie chceš. Zatiaľ. Dobre. Čiže tu nám vidíme aj taký veľký rozdiel a myslím si, že aj taký veľký odkaz pre každého z nás, pre každého celého človeka. Čiže môžeme byť možno aj krásny, možno aj bohatý, možno aj obľúbený, alebo akýkoľvek, ale žijeme pre tých druhých, neumierame pre tých druhých. Jednoducho nevedieme pre tých druhých, tak ako tie dve kvetiny, tak vlastne máme žiť. Možno nakoľvek krásny, možno nás obdivujú, možno povedia, že áno, je to pekná rúža. A sa stále druhým som povedia, už Boha vedenie, už Boha odchádza, ale dáva niečo dáva život, dáva zmysel a vlastne aj keď si vezmeme tie rúže, ani rúža každý kvet. Čiže neselekuje to, ako my často ľudia robíme sympatický, nesympatický, z toho máme nejaký úžitok, tak si ho budeme všímať. Ten chudák, ktorý nepotrebujeme, tak sa možno nepozdravíme a tak ďalej. A vidíme, bratia a sestry, aj milé deti, vlastne aj sviatosť Eucharistie nás vedie k tomu, aby sme boli ľuďmi, ktorí naozaj vnímajú aj tých ľudí. A vlastne tých najbližších. A aby sme vedeli pre tých ľudí. To znamená, aby teda bolo na osob aj to, čo nám dá krásu života. A to je všetko. Čiže aby to bolo na osob, aby to nebolo zbytočné, aby to bolo požehnané, aby to vyšlo v Božom smere, ako vždy a stále nás to pozývajú evanjelia. Amen. Bratia a sestry, môžeme sa postaviť, teraz budeme mať krstné sľuby, obnovenie krstných sľubov. Ešte začneme sa
Dobrý Pán nám dáva sviatostný život, sviatosť Eucharistii. Preto sa vás pýtam všetkých, zriekate sa zlého ducha, aj všetkých jeho skutov, aj všetkých jeho pokušení, veríte Boha za všemohúceho stvoriteľa neba i zeme. Veríte Ježiša Krista, jeho jediného syna nášho Pána, narodeného z Panny Márie, umúčeného pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych svätých v rámci Otca. Veríte Ducha Svätého, katolícku spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, skriesenie tela a život večný. Toto je viera naša, viera cirkvi, je vyznávame omeny naše slávu Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Teraz prosím. Bratia, sestry, milé deti, my si slávnosť na vína, ktorý Pán Ježiš pod spôsobom chleba a vína slúbi do vašich srdc a zapáli vo vás hlavne svoj dobroty. Preto spoločne volajme, prosíme ťa. Pane Ježišu, prosíme ťa za našich rodičov, požehnaj ich za to, že nám pomohli pripraviť sa na stretnutie s Tebou po sviatosti prvého svätého prijímania. Pane Ježišu, prosíme ťa za všetkých rodičov, aby prijímali svoje deti s láskou ako Boží dar a nábožne ich vychovávali. Pane Ježišu, prosíme ťa za našich krstných rodičov, starých rodičov, súrodencov a ostatných príbuzných. Pomáhaj im vždy žiť podľa Tvojho vôle, aby mohli pre nás a iných tým dobrým príkladom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za svätého otca Františka, nášho otca biskupa Mariana, aby žili sviatosťou života a slúžili Božiemu ľudu horlivo a s láskou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za nás, ktorú príjmajú deti, aby sme ťa vždy s láskou a radosťou hľadali Teba a hľadali sviatosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, zachovaj svoje láske a milosti deti, ktoré nespokojní a spolu Tvoje telo a krv. Pomôže mi užiť radosti, ktorú im nikdy nevezme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosím ťa za náš dánu ochranu a požehnania pokoju. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, pomenuj a požehnaj všetkých kňazov a nášho otca Vladimíra, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby ich s radosťou slávili sväté tajomstvá. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za učiteľov náboženstva, všetkých učiteľov a vychovávateľov. Daj im silu, aby nás vždy viedli po ceste spravodlivosti a lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, naplň Tvojou utechou všetkých, ktorí trpia na tele i na duši. Pane, Ty si Boží syn, Eucharistii, ktorý váš na využiť naše prosby, veď nás a svoju nebeskému Otcovi, Ježišu, chráni duši. Amen. Deti, ktoré sú Hviezda oltára.
On prvý sa podobne vydal na svet, vzal chlieb, vzdával chlieb, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne bolo, že Izákovi znova vzal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je každý môj krv, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Jeho krv doleje na všetko. Toto robíte na môj pán. Hľadajú svoj prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, spoločenstve so svetou Horoničkou a Bohárinou, s blaženými apoštolom, so svätým Jozefom, so všetkými svätými, ktorých si malo pekne zároveň, že my sme ťa mali chváliť a oslavovať skrze tvoje Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, Kristov a Kristovi, a živote Oče všemohúci jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Bratia, sestry, milé deti, tak chcem volať do našich mocov, musíte si navzájom opustiť jedine, ako jedna rodina a spoločne sa modliť. Thank you.
Sviatosť, ktorú sme prijali a viera jediného Boha, posvetuje nerozdielnej Trojici osôb, nech nám slúžia na spásu aj nebe, skrze Krista nášho Pána. Budeme sa modliť vypracovať na modlitbu Božieho milosrdenstva a pevného zdroja, aby ste o svojom poslaní mohli pokračovať vaše vlády. Ďakujem, Janko. Milí naši rodičia, úprimne vám ďakujeme. Milí naši rodičia, úprimne vám ďakujeme za život a za vieru, za krv, za lásku, za výchovu, za vaše modlitby a za všetko, čo ste pre nás od malička vykonali. I vám, krstní a starí rodičia, ďakujeme za všetku vašu lásku a pomoc.
by klidně mohlo spasit svět, jenže pořád někde něco vázlo. Jak umíme se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže jsme už dávno zvyklí na zlo.